Krásny večer, moje milované, moja milovaná. Milujem tieto večerné pohľady v tejto krásnej prírode. Nádherné prechádzky, zore, zapadajúce slnko, ticho, kľud, príroda, ničím, nikým nerušený, ponor a hĺbka tohto krásneho času, obdobia portálu Levie brány, ktorý sa začal 25. a bude trvať až do 8. augusta. Nádherný čas prepustenia a uvoľnenia vecí, ktoré nám už neslúžia, ale takisto privítanie nových vecí do vášho života. Toho nového, čo prichádza práve teraz v tomto okamihu. Ja milujem tieto chvíle a presne tento krásny a nádherný čas portálu Levie brány, ktorý je úplne úžasný presne na toto obdobie, aby ste sa naozaj, milé ženy, zbavili toho, čo vám už neslúži. Prečistili sa, očistili, robili si nejaký rituálik a potom na vrchole 8. augusta započali niečo úplne nové. Áno, takisto si na to môžete zrobiť rituálik. Je to úplne nádherné takto v prírode. Skúsiť si to urobiť v prírode, buď podvečer alebo cez deň, už podľa toho, aké je počasie. Áno, či vám to dovolí Matka prírody, ale vy si na to môžete nájsť časť. Takže milujem ja takýto krásny večer. Ten ponor, tú hĺbku, zvuky Matky prírody. Ako všetko už pomaličky usína. V podstate usíname už aj my myšlienkami a možno si tak trošku kapitulujeme aj ten deň, ktorý sme prežili. Čo krásne sme v ňom zažili a s čím krásnym aj nekrásnym sa chceme rozlúčiť. Takže ešte na okamih sa trošku stíším. Skúste sa, milé ženy, ponoriť v tejto chvíľke do seba, ponoriť sa do týchto krásnych zvukov, vyčistiť sa svoju myseľ, svoje telo. Dneska večer si môžete venovať buď kúpeľ, alebo večernú sprchu, kde pri očisťovaní svojho tela si môžete aj vedome vlastne povedať, že prepúšťate zo svojho tela to, čo už vám neslúži, ale samozrejme s láskou. S láskou prepúšťam zo svojho tela to, čo mi slúžilo, ale mi už neslúži. A som pripravená prijať niečo nové, začať novú etapu svojho života a prebudiť sa do nových začiatkov. Kúpte si, takto môžete sformulovať svoj zámer. A skúste tak trošku aj poprimýšľať práve v tomto období v portálu Levie brány, aký by ste si chceli dať zámer, milé ženy. To znamená, na čom by ste chceli popracovať. A potom sa s ním len viacej stotožňovať, sprítomňovať a opakovať si ho a ísť do toho naozaj vedome. Môj zámer je, to čo napríklad ja teraz pracovam, je ešte hlbší ponor do krásnej liečivej ženskej energie a viacej sprítomňovanie sa a prežívanie týchto okamihov. Čiže každý z vás si môže vlastne dať nejaký ten zámer, ktorý by ste si v podstate mali dať v tej prvej osobe vysloviť a v prítomnom okamihu, to znamená práve teraz. Čiže napríklad tak ako ja teraz by som povedala, že prajem si, alebo túžim sa dostať do hlbšieho ponoru liečivej ženskej energie, viac si sa sprítomňovať a prijímať veci a nechať sa nimi viesť a doslovne plynúť v tejto nádhernej ženskej energii. To je vlastne to, po čom moje srdiečko teraz ešte viacej túži. A to je môj zámer v
tomto presne období. Takže takisto vy si môžete dať nádherný zámer, každá jedna, a potom si to vlastne sprítomňovať a opakovať každý deň. A vy si to môžete aj pripomínať rôznymi vecami. Môžete takto pri riečke, keď sa prechádzate večer, poprosiť vodu, aby vás v tomto viacej podporila. Čiže môžete si privziať živly, alebo potom vlastne odpiť z čistej vodičky, kde si to vlastne vyslovíte, to prianie. Takisto potom to môžete prejaviť určitým dotykom, že tento zámer si vyslovíte večer napríklad sprchy a potom sa budete jemne dotýkať tela a si ho vlastne viac si pripomínať. Už každý, čo je bližšie, ale čo má radšej. Ale stačí aj tento zámer len vysloviť a viacej sa k tomu vedome vrácať každý deň, viacej sa sprítomňovať a byť viacej a pobudnúť viacej v prírode. Lebo tam sa vlastne plnia tie naše túžby a naše zázraky. Takže, milé dámy, prajem vám krásny sebaláskový pondelok, nádherný čas portálu Levie brány. Ktorá z vás nevie, čo to znamená, tak si to trošku pozrite, kdekoľvek to môžete nájsť. Nájdete to samozrejme na mojej webovej stránke www.pohľadoduše.art, kde mám kapitolu a blog portál Levie brány, ktorý som vlastne ale opisovala ešte minulý rok. A je to naozaj to nádherné obdobie, kde vlastne môžete s láskou vypustiť to, čo vám už neslúži, prijať nové veci do života, niečo nové a dať si nejaký krásny zámer, na ktorom budete ďalej pracovať. Áno, tie zámery môžu byť rôzne. Ide vlastne o to, aby ste to vedeli vysloviť v prítomnom čase, ale aj v tej prvej osobe, čo je dôležité. A vrácať sa k nemu denodenne pri určitých rituáloch, ktoré robíte. Napríklad aj ráno pri pití ranej kávičky. Takže prajem vám, milé ženy, krásny večer, nádherný čas rituálu a portálu Levie brány, keď sa otvára. A tento čas naozaj začal 25. Vrchol bude koncom júla, ale vlastne končí 8. augusta. Začína sa vlastne to nové krásne obdobie aj pre vás, keď si to zvedomíte. Prajem nádherný večer a krásny sebaláskový pondelok.